Záhorská knižnica uzatvorila v stredu 29. novembra 37. ročník celoslovenskej autorskej literárnej súťaže Literárna senica Ladislava Novomeského. Slávnostné odovzdávanie cien víťazom sa konalo v Záhorskej galérii Jána Mudrocha. Som veľmi rada, že záujem o túto našu súťaž stále pretrváva. Ak by som hovorila o číslach, tak zapojilo sa 70 autorov, ktorí poslali spolu 162 prác. Tieto čísla sú porovnateľné s predchádzajúcim rokom. Poklesol počet v tretej kategórii, čo sú dospelí, ale teším sa, že dvojnásobne vzrástol záujem v prvej kategórii, čo sú deti druhého stupňa základných škôl. Už tradične nádejní autori súťažia v troch vekových kategóriách, poézii a próze, pričom žánrovo je táto súťaž neohraničená. Odbornú porotu kreuje Záhorská knižnica v úzkej spolupráci so Slovenským literárnym centrom. V tomto roku hodnotili poéziu Dana Podradská a Daniel Domorák a prózu Dominika Madro spoločne s Alexandrou Jurišovou, ktorá bola členkou poroty Literárnej senice poprvýkrát. Literárna súťaž Ladislava Novomeského v Senici je vlastne výnimočná v tom, že sa tu stretáva naozaj veľké množstvo ľudí, ktorí sú aj rôzne ako keby vekovo ohraničení, že naozaj sme tu mali od 14-ročných až po v podstate náš najstarší, tuším, 70-ročný pán. My sme vlastne od začiatku mali k dispozícii iba ich vek, týchto autor, čiže my sme netušili ani, že či sú to ženy alebo muži. To bola pre mňa taká veľká novinka, lebo ja od začiatku, keď hodnotím niekde texty a autorov alebo autorky, tak vždy viem, že aspoň to pohlavie a ten vek a niekedy aj to meno samozrejme. A teraz sme vlastne boli takí anonymní s týmito autormi a autorkami, takže to sa mi veľmi páčilo, že vlastne sme naozaj išli iba na pocity a na to, že aké sú tie texty priamo. A keď mám tak zhodnotiť tento ročník, tak bol pestrý hlavne v tom, že tam bola vlastne naozaj že široká škála žánrov, aj myšlienok. Bolo to pestré v tom, že písali veľmi úprimne, boli autentickí, každý jeden autor a autorka, neskrývali sa za nič, nepotrebovali si vymýšľať veci tak, že nakoniec sa z toho nevedeli vymotať, že bolo to naozaj také veľmi úderné, vedeli kedy začať, kedy skončiť, akým spôsobom začať, akým spôsobom skončiť. Takže toto bolo pre mňa také prekvapenie, že väčšinou tých zlých textov vieme, že naprvu, že ich je fakt veľa a teraz ich bolo veľmi málo, takže sme mali aj tak trochu problém potom vybrať ako keby tých najlepších a tie najlepšie. V kategórii poézia odovzdávali ceny podpredsedníčka Trnavského samosprávneho kraja Veronika Buc a porotca Daniel Domorák. Jednou z ocenených bola seničanka Klára Jurášová, ktorá si ocenenie odniesla už aj vlani. Určite je to úžasný pocit. Už dvakrát po sebe som sa umiestnila na druhom mieste. Inšpirovala som sa poéziou z internetu a zo sociálnych sietí, tam veľa poézií. Budúci rok budeš ašpirovať na prvé miesto už? Pokúsim sa, ale nie je to moja priorita. Chcem skôr písať pre mladých ľudí, aby pochopili môj zámer a nie preto, aby som sa umiestnila na prvom mieste. Téma mojich básní sú problémy mladých ľudí, tínedžerov. Týka sa to vnímania seba samých a vyvíjania sa, taktiež aj problémy s jedlom, anorexia alebo problémy vo vzťahoch. Prvé vzťahy, prvé lásky. Kategóriu prózy spoločne ocenili porotkyňa Alexandra Jurišová a zástupca primátora Senice Filip Lackovič. Ocenený Marek Patinka z Nedelekých Vrboviec získal v prvej kategórii tretie miesto, čo je veľmi pekné umiestnenie, keďže tejto súťaže sa zúčastnil poprvýkrát. Ja som veľmi spokojný s tým a som rád, že ma ocenili teda. Čím si sa nechal inšpirovať pri písaní tej prózy a o čom to bolo? Nechal som sa inšpirovať svojimi obľúbenými autormi, ale taktiež okolím. Ja som poslal viaceré práce. Táto jedna práca, čo som poslal, bola práve o jednom chlapcovi, potom už on aj dospel, takže to bol vlastne muž. A bol to o tom, že on mal v živote šťastie a jeho to šťastie sprevádzalo počas celého života a on vlastne ako keby túžil prežiť plnohodnotný život, ale to šťastie mu to nedovolilo, lebo on nezažil nikdy sklamanie, hnev a podobné veci, takže skúšal, kde až jeho šťastie má hranice. A skončilo to s ním zle, lebo on zašiel až za tú hranicu príliš ďaleko. Niektoré práce, čo som poslal aj sem, boli vlastne moje práce z retoriky, z retorickej súťaže, kde som dostal tému, na tú tému som za 15 minút spravil príbeh a tento príbeh sa mi zapáčil natoľko, že som ho nejak tak prerobil, pretransformoval a poslal som ho sem. To bol ten, ktorý sa umiestnil. No a jedna z ocenených, Lídia Kovaľová z Prešova, žela úspechy vo svojej kategórii v oboch literárnych druhoch.
Som veľmi šťastná a teším sa, áno, pretože si myslím, že je dôležité šíriť tieto myšlienky našej spoločnosti a celkovo nejak sa zaoberať problémami a v oboch, teda literárnych formách. Ja väčšinou zvyknem písať aj poéziu, aj prózu naraz a istým spôsobom reflektovať navzájom tieto postavy, takže boli to rovnaké motívy. Ako dlho už píšeš a či si sa už niekedy prihlásila do literárnej senice? Píšem v podstate od malička, naozaj úplne odkedy som vedela písať a do tejto súťaže nie, tentokrát to bolo prvýkrát. Všetky ocenené práce nájdete v bilténe víťazných prác, ktorý je dostupný v Záhorskej knižnici.